Jišala bezpečným mestom? Riaditelia obvodného a okresného riaditeľstva policajného zboru majú na túto otázku jasnú odpoveď. Za pravdu im dávajú aj štatistiky objasnenosti trestných činov a priestupkov. Roman Revaj a Žolt Mesároš prišli medzi poslancov, aby ich poinformovali o tom, ako to vyzerá s bezpečnosťou. V porovnaní s predchádzajúcim rokom sa v rovnako sledovanom období podarilo objasniť 70% trestných činov a objasnenosť priestupkov sa vyšplhala až na 90%. Každým rokom sa to zlepšuje a sme teraz vlastne dosiahli také historické maximum od svojho znovu vzniku v roku 2010, takže každým rokom sa tie štatistické ukazovatele zlepšujú a na to som možno hrdý. Tie štatistiky nasvedčujú tomu, že dostali sme sa na čelo tabuliek v Nitrianskom kraji, čo sa týka potlačenia kriminality. Po viacerých rokoch prvý raz sme mali možnosť oficiálne sa s nimi stretnúť. Veľmi toto vítam. Na území mesta Šala sa v súčasnosti nachádzajú aj občania srbskej či rumunskej národnosti, ktorí prišli za prácou, no a práve s nimi sú z času na čas problémy. Poslancov preto zaujímalo, ako boli doriešené niektoré prípady výtržníctva či obťažovania na verejnosti. Tu boli pre mňa zaujímavé informácie, že sú tu na turistické víza a že môžu pracovať na dohodu. Tí cudzinci, ktorí sú momentálne na území mesta Šala ubytovaní, podľa môjho názoru, aj podľa čísiel, nepredstavujú nejaké nebezpečné percento alebo nebezpečné riziko pre obyvateľov. Obaja riaditelia zdôraznili, že aktívne spolupracujú aj s mestskou políciou. Tá má vďaka kamerovému systému celé mesto ako na dlani. Aj naše zložky z toho čerpajú mnohé informácie pri napadnutí rôznych skutkov trestnej činnosti. Samozrejme, pokiaľ máme poznatok, že sa jedná o trestný čin, tak my ho samozrejme posunieme okamžite policajnému zboru. Ako vy vnímate túto spoluprácu? Nadštandardnú, absolútne na úrovni. V celosti ich existenciu považujem za nadmierne potrebnú, samozrejme. Si myslím, že robia všetko preto, aby mesto Šala bolo kľudné a ľudia sa tu cítili dobre. No predsa len niekoľko postrehov či podnetov dostali riaditelia aj priamo na zasadnutie od poslancov. S tým parkovaním popri prechodoch aj s rýchlymi prejazdmi v uliciach mesta alebo s tým nedovoleným odbočovaním z Nitrianskej cesty na Trnoveckú ulicu. Ja si myslím, že v rámci našich možností tieto podnety budeme riešiť v ďalšom konaní. Zo zastupiteľstva v Šali pre televíziu kraja Stanislava Janegová.